Kto z nás by nemiloval Taliansko? Všetky tie ich vína a dolce vita. Všimla som si ale, že občas Slováci tie talianske názvy vín riadne komolia. No a keďže ja nie som na talianske vína žiadny expert, zavolala som si dnes posilu. Veroniku. Čau! Zdravím všetkých vínomilcov z Toskánska. Začnime zľahka. S ktorými bublinkami sa v Taliansku môžeme stretnúť? Spumante, prosecco, alebo moja obľúbená Franciacorta. A teraz mi prosím povedz, ktoré teda talianske víno my Slováci najčastejšie vyslovujeme, že úplne zle. Pinot Grigio. Takže nie Grigio. Nie, prosím. A červeného? Sangiovese. Najznámejšia toskánska odroda, z ktorej sa vyrábajú slavné červené vína ako Brunello di Montalcino, Nobile di Montepulciano alebo aj obľúbené Chianti. Myslíš Chianti. Hej, ale vyslovuje sa to Chianti. Super, a teraz nám daj prosím ešte nejaký tajný tip, ktoré víno musíme rozhodne ochutnať, keď navštívime Toskánsko. Vyskúšajte Vernaccia di San Gimignano. Biele, suché, svieže víno, ideálne na letné toskánske terasy. A sledujte nás Veronikou aj naďalej, pretože v druhom dieli si povieme, ako si v Taliansku objednať víno bez stresu. Ciao, arrivederci.